Letné prázdniny sú pre deti časom oddychu, nových zážitkov a priateľstiev. Mnohé z nich preto trávia čas v táboroch. Jedným z takých je aj kresťanský anglický tábor Novozámodského Svetielka. Ten má už dlhoročnú tradíciu a každé leto privíta lektorov priamo zo Spojených štátov amerických. Naša hlavná myšlienka alebo cieľ je v podstate oboznámiť ľudí, ktorí možno vedia alebo nevedia, s Pánom Bohom. Tí Američania, ktorí prichádzajú, oni sú veľmi hlboko veriaci, oddaní tomu a to je ich motivácia, prečo sem chodia, lebo oni chcú týmto vyjadriť Pánu Bohu vďačnosť a chcú mu byť k dispozícii. Máme zhruba 5-6 ľudí, ktorí sú takzvané pravidelne, lebo máme niektoré tie povedzme hodiny alebo prednášky alebo aktivity, kde potrebujeme ľudí, ktorí už majú nejakú predstavu alebo vedia o tom, ako tu u nás chodí. A potom spravidla taká ďalšia polovica, 5-6 prichádzajú noví. Život na Slovensku a v Amerike sa v mnohých aspektoch líši. O svojich nových skúsenostiach sme sa porozprávali s jednou z lektoriek Melody, ktorá Nové Zámky navštívila po prvý raz. Som z malého mesta, takže mám rada menšie mestá, ako je to vaše. Ľudia sú tu veľmi priateľskí. Vďaka tomu sme zažili viac z toho, ako to tu funguje a nie iba turistické atrakcie. Je úžasné zistiť, ako to ľudia naozaj žijú, akí sú a nie iba vidieť svetoznáme pamiatky, ktoré každý navštevuje. Predtým som nikdy nepoznala nikoho zo Slovenska a nikdy predtým som tu nebola. Ľudia v tábore rozprávajú anglicky veľmi dobre, čo bolo naozaj nápomocné. Ja aj s dcérou a jej kamarátkami sme sa dokázali odpojiť od našej táborovej skupiny. Dali sme si zmrzlinu, zahrali sme si minigolf, išli sme aj na benzínku, aj do obchodu. Vedeli sme sa dohovoriť aspoň natoľko, aby sme spravili a videli všetko, čo sme chceli. Naše hodiny prebehli veľmi dobre. Deti skvele počúvali a myslím si, že ich dosť zaujímalo to, že rozprávam po anglicky, pričom mali aj prekladateľa. Som učiteľka aj doma. Snažila som sa využiť veľa techník, ktoré využívame aj v Amerike a osobne si myslím, že sa to podarilo. Rozdiel však je, že v Amerike žiaci vnímajú učiteľov skôr ako kamarátov. Na Slovensku ich beriete ako autoritu. Tak som sa snažila s deťmi aspoň trochu zblížiť. Vďaka prepojeniu zábavy s učením cudzieho jazyka si deti odnášajú nielen krásne spomienky, ale aj nové vedomosti. Tábor je zároveň obohacujúcou skúsenosťou pre zahraničných lektorov, ktorí majú možnosť poznávať Slovensko a jeho tradície. Je to naozaj úžasný tábor so skvelými ľuďmi.